zaplatil pol karty. Arriving now. She's coming in, that Boeing that brings the world-famous tour. In quanti abbiamo sognato da adolescenti di essere una rockstar ed essere presi d'assalto da ragazze in delirio. Quando siamo adolescenti, sogniamo una vita fuori dal normale, pensando che la fama sia la strada per la felicità. Ma la storia dell'uomo che sto per presentarvi ci dimostra che per avere una vita straordinaria non è importante essere famosi. Ha vissuto da rockstar pur non essendo stato una rockstar. Sempre in tour per il mondo, però non contornato da gente in delirio che poco lasciano, ma in compagnia dei più grandi geni dell'arte. Scrittori, musicisti, attori. Sarà che la mia adolescenza è passata da un bel po', ma oggi mi affascina di più pensare ad una vita come la sua che da rockstar. Vita vissuta a fianco delle menti più illuminate dell'arte e assorbire qualcosa da ognuno di loro. Artisti che hanno donato a lui un sincero pezzetto della loro vita privata, idee, pensieri, amicizie ed esperienze. In cambio di uno scatto. Vi presento Dejo Hoffman. Per raccontare la sua vita sono venuto in una piccola cittadina della Slovacchia chiamata Banská Štiavnica. Sono venuto nella casa dove Dejo Hoffman è nato. Oggi un giovane ragazzo della città, Šimon Šafarík, ha ridato vita di recente a questa casa e alla storia di Dejo Hoffman, che mi farò raccontare. Dejo Hoffman è andato a cercare fortuna e la cosa incredibile è che è entrato nel giro dei più grandi personaggi della musica e del rock, in particolare dei Beatles. Chi era Dejo Hoffman? Dejo Hoffman bol jeden z najvýznamnejších svetových fotografov svojej doby a dá sa povedať, že to bol jeden z najlepších svetových fotografov showbiznisu, pretože fotil také kapely ako boli Beatles, ako boli Rolling Stones, Frank Sinatra, Marilyn Monroe, Charlie Chaplin, Marlon Brando, Bob Marley, Sophia Loren a mnohí ďalší, takže to sú naozaj veľmi významné mená svetového showbiznisu a určite fotograf, ktorý fotí takéto kapely a takýchto umelcov a nielen, že ich fotí, ale je nimi vyhľadávaný, tak môžeme predpokladať, že je to naozaj úspešný fotograf, úspešný človek a presne takýto bol aj Dejo Hoffman. Takže je veľmi zaujímavé, že takýto významný človek sa narodil tu v tomto dome, v Banskej Štiavnici na Slovensku v roku 1912. V tom čase bolo Slovensko súčasťou Rakúsko-Uhorska. Dejo Hoffman sa teda narodil tu, potom odtiaľto sa s mamou presťahovali do Žiliny a odtiaľ potom smerovali jeho kroky do Prahy a neskôr do Paríža, kde bol na stáži v americkej filmovej spoločnosti 20th Century Fox, čiže jednej z najväčších na svete. A oni ho poslali do Etiópie pracovať ako vojnový kameraman a neskôr bol poslaný do Barcelony, kde mal natáčať olympijské hry, lenže žiaľ v Španielsku vypukla vtedy občianska vojna. Tam sa skamarátil aj s takým človekom, ako bol napríklad Ernest Hemingway. V tom Španielsku sa Dejo Hoffman napríklad aj prvý raz oženil, ale žiaľ krátko po svadbe, ako prechádzali s manželkou frontovou líniou, tak jeho manželka zahynula a takmer zomrel aj Hoffman. Potom sa teda rozhodol, že odtiaľ musí odísť a odišiel do Veľkej Británie, kde sa usadil v Leicestri a potom v Londýne. Otvoril si vlastne také fotoštúdio, úplne klasické, obyčajné. A popri tom začal fotiť pre rôzne hudobné časopisy. Sketchball, Record Mirror, ale aj pre taký známy časopis ako je napríklad Billboard. Potom sa stretol s Beatles veľmi takým kurióznym spôsobom. Raz im do redakcie prišiel taký list v takej ružovej navoňanej obálke. To ich teda zaujalo, tak sa rozhodli ho otvoriť a v ňom teda písala nejaká faninka z Liverpoolu, že britská populárna hudba, že to nie sú len umelci
z Londýna, ale že aj v iných mestách vo Veľkej Británii sú zaujímaví hudobníci a že jedna takáto kapela je napríklad aj v Liverpoole a že sa volá Beatles. O Beatles nikto nič nevedel dovtedy, oni mali za sebou len hranie v 3 kluboch v Liverpoole a raz boli v Hamburgu, ale bola to úplne lokálna neznáma kapela. No a Hoffman presviedčal svojho šéfa pol roka, aby ho pustil za Beatles do Liverpoolu. Až ho nakoniec pustil, stretli sa, urobili tam skvelé fotky a už na tom prvom stretnutí aj Dežo videl na Beatles, že sú takí unikátni a aj Beatles videli na Dežovi, že to je úplne iný človek, úplne iný fotograf ako čakali a v podstate on s nimi bol až do konca ich kariéry. On urobil prvú fotku Beatles a aj urobil najviac fotiek Beatles celkovo na svete spomedzi všetkých fotografov. On bol pri všetkých dôležitých bodoch ich kariéry a oni boli dobrí priatelia. On nebol pre nich len fotograf, ale bol pre nich ako priateľ a cestoval s nimi po celom svete, do Ameriky, do Paríža. Napríklad toto je fotka, ktorú urobil Ringo Starr a je na nej Dežo Hoffman a John Lennon. A Dežo Hoffman vlastne učil Ringa Starra fotiť. Ringo Starr vydal aj knihu so svojimi fotkami. Takže oni boli naozaj veľmi dobrí priatelia a často si robili srandu, že on ich naučí fotiť a že oni ho naučia po anglicky, lebo on hovoril s takým smiešným prízvukom slovensko-maďarským. Štýl Deža Hoffmana bol taký, keď pracoval s týmito hviezdami, že on si ich získal tým, že mal veľmi dobrý taký ľudský prístup. Mnohé tie hviezdy spomínali na to, že keď sa stretli, tak Dežo im sa s nimi začal úplne bežne rozprávať o živote, o bežných veciach a oni sa úplne uvoľnili, zabudli na to, že sa fotia. Boli to ľudia, ktorí mali emócie, boli prirodzení, autentickí a vtedy ich Hoffman fotil. Continuando a sfogliare il libro fotografico di Dejo, rimango incredulo nel vedere con quali personaggi era in contatto. I Bee Gees, Bill Haley, i Cream, Bob Diddley, Mamas and Papas, Bob Dylan, Jim Morrison, i Pink Floyd dei tempi di Syd Barrett, James Brown, David Bowie, il giovanissimo Elton John, il grande Jimi Hendrix, Marianne Faithfull e Mark Bolan. Non solo musica ma anche cinema con Marilyn Monroe, Anthony Quinn, Kirk Douglas, Luchino Visconti. E poi il jazz, Louis Armstrong, Thelonious Monk, e poi Ray Charles e il grande filosofo del Novecento, Bertrand Russell. Napríklad jedna z takých skvelých fotiek, kde môžeme vidieť Johna Lennona, ešte úplne mladého v začiatkoch tej éry Beatles. Takéto fotky boli úplne bežné pre Deža Hoffmana, že on jednoducho fotil tie hviezdy tak, ako keby to boli obyčajní ľudia, čo koniec koncov svojím spôsobom aj boli a sú. A tým hviezdám sa to páčilo. Vždy vymyslel nejakú zaujímavú kompozíciu, fotil ich v pohybe a snažil sa aj to fotenie spraviť aj pre nich zaujímavým. A nechal ich byť takými ako sú a to bolo veľmi dôležité. Hoffman pravidelne svojho syna Davida brával aj na tie fotenia, aj keď išiel fotiť Beatles, tak malý David tam behal s kamerou, on to natáčal, Hoffman ich fotil. A aj na YouTube sa dá nájsť jedno také video, kde Hoffman sa snaží ich fotiť a Beatles tam behajú a skáču a vyberajú mu foťáky a fotia sa. A to je vlastne z Sefton Parku z Liverpoolu. Keď sa pýtali aj syna Davida, že čím to bolo, že jeho otec vlastne bol takýmto skvelým fotografom a že aj práve z Beatles mal taký vzťah, tak to bolo vlastne tým, že treba si uvedomiť, že keď sa Hoffman stretol s Beatles, tak oni mali 18 rokov a on mal 50. Oni boli úplne začínajúca kapela, ktorú nikto nepoznal, ale videl na nich, že sú iní ako tie ostatné kapely, že sú takí živelní, takí proste plní entuziazmu. Napriek tomu, že on už bol ako keby niekto, zažil to, že s nimi tak akoby pomladol a preto aj v tej spolupráci mu vôbec nešlo o peniaze a on s nimi vôbec neriešil ani honorár, zmluvu, nič. On proste s nimi ostal, fotil ich. Oni mu niečo možno zaplatili, aj nejaké iné kapely, ale
Ale on to všetko robil tak, ako by som povedal, tak umelecky a tie peniaze vlastne nikdy nejako neriešil a bral to tak, že chce dať do tých fotografií maximum aj do toho vzťahu s tými ľuďmi a že tie peniaze proste nejako prídu. Zaujímavé je to, že Beatles pozná celý svet a že Beatles boli, sú a aj budú úplne fenoménom celosvetovým. Hoffmana nepozná ani zďaleka až tak veľa ľudí, ale práve Hoffman práve v tých začiatkoch ich kariéry ich zoznamoval s rôznymi tými hviezdami, ktoré už poznal a fotil. Potom vlastne ako začal spolupracovať s Beatles, tak ho začali oslovovať aj ďalšie kapely, ako napríklad Rolling Stones, s tým, že aj oni chcú mať také fotky, ako majú Beatles. Ale Dežo im vysvetlil, že vy ste úplne iná kapela a že jednoducho snažil sa vymyslieť niečo, čo by sedelo priamo pre Rolling Stones. Že vždy k tým umelcom pristupoval osobitne, individuálne a nikdy nekopíroval to, čo robil už predtým, vždy bol originálny. Takže preto ho tí umelci vyhľadávali, napríklad Frank Sinatra. Už keď bol veľká hviezda, tak bol ochotný letieť z New Yorku do Londýna, aby ho odfotil Hoffman a potom s jeho fotkami letel naspäť. To je úplne nepredstaviteľné, veď v New Yorku museli byť stovky dobrých fotografov, tak prečo letel do Londýna? Raz cestoval s kapelou Animals a s Ericom Bardonom do Barcelony. Keďže Hoffman predtým žil v Barcelone, tak tam pochopiteľne aj mal nejakých známych. A ako tak s Animals prechádzali tým mestom, tak zrazu si všimol jedného človeka, ktorý tam čistil na ulici topánky. Spoznal ho, že je to jeho kamoš vlastne z tých čias, kedy žil v Barcelone. Tak, čo je veľmi zaujímavé, vtedy v podstate úplne zabudol na Erika Bardona, išiel za tým kamarátom a bol s ním deň, dva. To tiež dokresľuje to, že akým bol človekom Hoffman. Raz v Cannes, keď tam bolo veľmi veľa tiež rôznych hviezd, tak nenápadne rozšíril, že večer na pláži bude fotenie. On si tam vybral nejaké herečky, speváčky, ktoré fotil. Urobil teda skvelé fotky, bola to zábava, všetkým sa to páčilo. On tie fotky zobral, poslal to večerným lietadlom z Cannes do Londýna. Tam v Londýne to vyzdvihol jeho asistent, začal tie fotky hneď vyvolávať, zobral ich do redakcií časopisov, tam tie fotky uverejnili, vytlačili a ráno tie fotky jeho asistent zobral a raným lietadlom ich poslal zase do Cannes, kde ich zobral Dežo a prišiel ráno do hotelovej reštaurácie, dal tie noviny na stôl a keď tie hviezdy prišli na raňajky, tak tam boli noviny z Londýna čerstvé z toho dňa s tými fotkami z Cannes. Takže oni vôbec nechápali, že ako je to možné. Aj tým si získaval vlastne tieto hviezdy. Používal Nikon F, Hasselblad a Rolleiflex. Väčšinou sa vyhýbal blesku a všetci fotografi sa mu smiali, že ako tak môže fotiť bez blesku, že tam nič nebude vidno. A potom keď si kúpili na druhý deň noviny, tak všade boli jeho fotky a ich nie. No a on to robil vlastne tak, že on mal takú špeciálnu zmes na vyvolávanie tých fotiek, ktorou vedel docieliť lepšiu svetelnosť, lepšie svetlo tej fotky a tým pádom nepotreboval blesk a bolo to oveľa krajšie. Hoffman pomáhal s organizáciou Bratislavskej líry. No a práve Hoffman pomáhal vďaka tým svojim kontaktom pozývať sem tých zahraničných umelcov, ako bol napríklad Shadows, Beach Boys a mnohí ďalší. A pre ľudí tu v Československu za železnou oponou to bolo niečo fantastické a nepredstaviteľné vidieť naživo takéto hviezdy. Dežo Hoffman bol vlastne aj taký idealista a bol ľavicovo orientovaný, bol vlastne taký socialista, podobne vlastne aj asi ako jeho priateľ Ernest Hemingway a ďalší. Ale keďže videl, ako to funguje tu u nás, alebo ako to funguje v Sovietskom zväze alebo v iných krajinách, tak s tým nesúhlasil, lebo videl, že to neprináša ľuďom nič dobré a že skôr trpia. Takže preto bol proti tomu režimu. Ale naša tajná služba, EŠTB, sa snažila naverbovať Deža Hoffmana tým, že mal také kontakty, aké mal, ale nesúhlasil. Nezískali ho a potom už vlastne
aj to úsilie oni úplne vzdali, keď videli, že to nemá žiadny zmysel. Myslím si, že on bol taký zásadový človek, že mal nejaké svoje zásady a nejaké svoje životné pravidlá, ktorých sa držal a podľa toho žil. Že veľa vecí, ktoré mnohí ľudia berú vážne, ako napríklad peniaze, tak on to bral tak celkom dosť s nadhľadom. Da questa intervista con Shimon viene fuori che Dejo Hoffman non è stato un fotografo ingaggiato dai famosi Beatles, ma al contrario, è stato Dejo che ha introdotto i Beatles tra le sue incredibili conoscenze. Per chiunque arrivare al successo è necessario un mix tra talento ed opportunità, opportunità che Dejo ha dato ai 4 ragazzi di Liverpool. Il profondo legame tra loro spiega perché Paul McCartney si è occupato del suo funerale. A jeho pohreb mu zaplatil Paul McCartney. O anche perché un messaggio di Dejo si trova all'interno di una canzone famosissima dei Beatles. O almeno, così sembra. E chiedo conferma a Shimon. Hlas Deja Hoffmana je možné počuť v takej skladbe Beatles, ktorú pozná celý svet, Yellow Submarine. A sú také, povedal by som, dva tábory ľudí. Jedni tvrdia, že na 100% to je pravda, druhí tvrdia, že to pravda určite nie je, že tam počuť ten hlas Deja Hoffmana. Ale zaujímavé je to, že keď tá skladba prišla na scénu, tak vlastne pre ľudí tu v Československu počas komunizmu to bolo také zaujímavé a hovorilo sa to tak a ľudia v to verili, že naozaj je to hlas Deja Hoffmana v tej skladbe. A bolo to zaujímavé, že v takejto skladbe, ktorú pozná celý svet, že je hlas človeka tu z Československa, ktorý povedal, môžete mi vylízať. A mal to byť taký odkaz vlastne údajne pre komunistické vedenie tu v Československu. Takže pre ľudí to bolo také celkom akože zaujímavé tomu možno veriť a chceli tomu veriť, že naozaj to je jeho hlas a že sa s tým hlasom aj oni častokrát stotožňovali, aj keď možno nevedeli to povedať nahlas alebo nemali ako to povedať nahlas, alebo to nahlas aj povedali, ale nič to nezmenilo. V tomto dome nás navštívil pred 2 rokmi člen kapely Deep Purple, klávesák Don Airey. A on sa osobne poznal s Hoffmanom a on mi aj potom poslal fotku, čo Hoffman odfotil. A keď bol tu v Štiavnici, tak bolo pre ňo zaujímavé, že môže navštíviť rodný dom uznávaného fotografa, ktorého poznal z Anglicka zo 74. roku. Vorrei sapere invece com'è nata la tua iniziativa, se è stata spinta dalla passione per la fotografia, per la musica, oppure un orgoglio cittadino di avere un personaggio così importante che ai più è sconosciuto, ma ci hai raccontato l'importanza che ha avuto per i Beatles, ma non solo. Celé to vlastne s našou iniciatívou ohľadom tohto domu Deja Hoffmana vzniklo tak, že s tým začal môj brat Michal. On vlastne si všimol, že tento dom je úplne zničený, úplne zdevastovaný, pretože tu sa posledných 40 rokov nebývalo. Nahovoril rodičov, aby kúpili tento dom a začal vybavovať rôzne dotácie, začal vymýšľať, ako by sa to dalo opraviť. Tú rekonštrukciu sme dokončili a slávnostne sme otvorili tento dom. Ak si dobre pamätám, bol to rok 2019. Nás k tomu viedlo hlavne to, že máme radi jednak aj históriu, máme radi aj naše mesto, Banskú Štiavnicu, ale veľmi sa nám páčil aj príbeh Deja Hoffmana. Myslíme si, že táto téma Deja Hoffmana môže byť nielen pre naše mesto, pre Štiavnicu, ale pre celé Slovensko jedna veľká vec, čo sa týka aj cestovného ruchu. My sme sa rozhodli tu spraviť také múzeum, maličké, takú pamätnú izbu, kde sa môžu ľudia prísť pozrieť na pekné fotografie Deja Hoffmana. Tiež priamo tu v dome je apartmán, kde sa môžu ľudia ubytovať. Takže tu vlastne bývali aj Hoffmanovci. Ak to príde sa ubytovať, tak môže bývať tu v tejto istej miestnosti. My sme sa vlastne pri tej rekonštrukcii snažili zachovať tú autenticitu toho domu. Aha. A tu je kuchyňa teraz v súčasnosti. Sú tu aj takéto krásne drevené trámové stropy. Najzaujímavejšia vec, ktorá máme, je tu. Táto štôlňa, takže môžeme sa aj pozrieť. Myslím, že
takéto niečo ste ešte nevideli. Bola Baňa, snažili nájsť zlato a striebro, baníci. No a ťažilo sa tu okolo roku 1600, takže má to 400 rokov. A tu bol vlastne aj zdroj pitnej vody, tu bola studňa. Našli sme tu aj takúto pôvodnú keramiku. Aj keď tu bolo Don Airy's Deep Purple, tak toto sa mu veľmi páči. Mentre usciamo dalla casa, Shimon mi trasmette il suo entusiasmo per questo progetto e il forte desiderio di far conoscere questo luogo magico per gli appassionati di musica attraverso alcune iniziative. V tejto pamätnej izbe pribudne dvor za domom, tam vlastne chceme vybudovať veľkú terasu s občerstvením, budú tam ďalšie fotky a bude to skvelý taký vonkajší priestor aj na koncerty, rôzne akcie, výstavy a úplne najradšej budeme, keď nás podporíte tak, že sem prídete sa pozrieť, že si pozriete tieto fotky, že sa poprechádzate po dome, alebo že sa prídete ubytovať, alebo že si na dvore dáte kávičku, ale že sa s vami spoznáme a budeme priatelia, tak to bude úplne najlepšie. Ancora più sognante è la storia di Dejo Hoffman quando penso che non è nato in una città come Londra o New York, città dove l'arte ribolle, ti contagia, dove le possibilità di studio e di sviluppare l'istinto creativo sono alla portata. Inoltre, in queste città si possono fare gli incontri giusti, avere amicizie influenti. Dejo Hoffman, invece, è cresciuto in un paesino a 700 metri di altezza della Slovacchia, ben lontana dall'arte e dalle moderne città europee. Ma le sue doti umane e il suo talento lo hanno fatto arrivare dove molti fotografi londinesi sognavano, ma non ce l'hanno fatta. Il ribaltamento di questa prospettiva è racchiuso in questa foto. It is very nice that here is really many photographers that are around the Beatles, but the only one who is with the Beatles is Dejo Hoffman. It is really fantastic, and it is the picture from the time when they arrived from the USA back to England to the Heathrow. Here is written, for instance, "Welcome home, boys."